Mám pocit, že je to predovšetkým pánska jazda, 4 chlapov, ktorí sa stretnú v opustenom priestore jedného z nákupných centier. A o čom sa môžu chlapi, keď sú sami rozprávať? No predovšetkým o babách. Napriek tomu, že to všetko skrývajú pod pláštikom, že chcú mať svoj pokoj, chcú mať svoju pizzu, pivo a najmä televízor a futbalové zápasy. No ale popri tom sa predovšetkým teda rozprávajú o ženách. Celá komédia Aj muži majú svoje dni je predovšetkým o mužsko-ženských vzťahoch, na ktoré sa nazerá z tohto humorného a by som povedal ironického, sebaironického pohľadu. Takže dúfam, že to divákov pritiahne, lebo tie mužsko-ženské vzťahy sú večné. Na javisku sú naozaj 3-4 herci maximálne a je to naozaj zaberačka, je to titul pre naozaj hereckých majstrov v tom, aby dokázali nielen vytvoriť pravdivú atmosféru, ale aj komické situácie a utiahli celé to takmer 3-hodinové predstavenie, v ktorom akoby takým spestrením bude aj niekoľko známych svetových songov so slovenskými textami. Tak bývalo, že nárok aj chlap na ňu má. Smejú sa. K ním z nás. Sadol som si na posledný stolek toto. Istota je guľemeč, ne? V závere tejto inscenácie hovorí jedna z postav, že toľko sme bojovali o tie ženy, až nakoniec oni stratili o nás záujem. A to je smutné, takže urobme niečo preto, aby sme ich naspäť získali. A to je jedna z replík. Takže príďte sa pozrieť, ako je to niekedy ľahko ťažké a predovšetkým smiešne získať si srdcia a priazeň žien a naopak, ako to veľakrát majú ťažké tí muži, aj keď tie svoje dni nemajú.